Takže čaute ľudia, vítajte pri našom videu. Nepýtajte sa, prečo mám readerka, lebo som chcel trollovať kidov. A dneska budeme hrať Noob Train z iBES 18. Áno, teraz tu idem okolo celej mapy, no tak... A prosím, nepýtajte sa, prečo mám readerka, lebo chcel som trolliť pár kidíkov. Neberte to vážne, že mám readerka, OK? Neberte to. A iba všetci v komentároch. Oh my god, readerku zaťačil z game room. Prečo by som natáčal aj tak, no to je jedno už. Kamo, on má úplne gigantickú hlavu, tento typek. A ja si tiež spravím gigantickú hlavu. Pozerajte na to. A idem si dať walk speed 1000! Wow, vidíš ako ja letím iBES? Pozeraj! Ja som naspidovaný. Ešte vám chcem ukázať niečo. Spavnem tu ešte prvého nuba. Spavnem tu 1000 nubov a pozerajte, čo sa tu deje. Pozrite sa, čo sa tu deje. Pozrite sa. To čo je? Readerko hlavy. Á, ježiš. Ono sa mi to laguje už. Oh my god, to sa mi laguje strašne. Ja si budem musieť... Oh my god, ja si to musím dať na 100. To je moc zalagované. Oh my god, to sú lietacie hlavy readerka. Ježiš. Kámo, what is this? Noob Train je najlepšia vec. Preboha, toto čo je? Kamo, tie readerko hlavy lietajú všade. To čo je? A znova tu spavnem 100. Bum. A bum. Ojojoj. Už tu ide readerko bomby. Readerko hlavy. Readerko bombo hlavy. Ahoj. Au. Ja mám readerka v tomto videu z dôvodu toho, že som si len chcel urobiť, akože chcel som ísť na Noob Train a vyskúšať s readerkovým skinom toto. Takže hej. Nepýtajte sa, prečo som si dal readerkov skin. Ale... OK. Máme tu milión reader... OK, tu sú reader... Znova! 3, 4... OK, ďalších 100 readerkov! Pomoc! Čo chceš? Čo chceš? Čo chceš? Ja som niekde v Riti, sa mi zdá. Idem na začiatok, hej? Som na spawne. Au! Mňa to odhodilo. Musím ísť pomale. Čo sa deje reálne teraz? Prečo tu mám reálne druhého readerka? To čo je? Čo sa tu deje? Prečo ma prehodil ďalší readerko? Čo sa tu deje? Vysvetlite mi, prečo sa to tu deje? Pomoc. OK, tak ja som teraz lopta. Asi readerko lopta. Hej. Dá sa to povedať. Pomoc! Môžete mi prosím dať? Ja som videl nejakú tú hlavu preletieť. Ja už som na začiatku. Už som na spawne. Ako normálne, konečne môžem behať, ale ja si dám to trošku na 50. Tak poď. No idem už za tebou. Ja som na spawne. A som mega malý. Tak idem za tebou, čakaj. Ja budem tiež mega malý.
Prečo mám divnú hlavu? Gamer, kúkaj. Gamer, deti. Dobre. Gamer, kúkaj. Čo? Ja ťa tu nevidím, čakaj, kde si? Gamer, stickman. To čo je? Shit. Ja som tiež Stickman. Ja som tiež Stickman. Čauko. Budem úplne naspidovaný. A budem mať totálnu veľkú hlavu. Čakaj, pozeraj. Pozeraj, ja mám obrovskú hlavu, aj ty si daj obrovskú hlavu. S ním volám a... Čo? Čo? Ja nemôžem, lebo ja sa hýbem tak strašne rýchlo. S tou readerkou hlavou. Som. Kde si? Tu som. Ja ťa tu pomáham, si tu rýchlo. To čo je? Prečo máš takú... Kde si? Tu. Gamer. Budem sa dať rajdenko. Ja som tyčka. Gamer, kúkaj, ja robím šum, kúkaj. Pozerám sa, ne? Gamer. Tu som. Kúkaj, ja budem robiť šum. To čo je? Čakaj. No, už idem. Som úplne špunt. Ty kokos, ja som normálne lopta. Ja som lopta, ja som Sonic the Hedgehog. Ja som Sonic the Riderko, kokos. To nie je Sonic the Hedgehog. Ja sa chovám ako Sonic the Hedgehog, ale Riderko. Čo? Kúkaj. Kúkaj, ja budem robiť tu, hej? No? Nevidím ťa. Čakaj. Kúkaj teraz. Čakaj. To čo robíš? Pozri sa, čo sa so mňa stalo! Ja som lopta! To je Riderko lopta. No už to není Riderko lopta. Ale ukážem ti to, čakaj. Čakaj. A bum. Som Riderko lopta. Vidíš ma? Vidíš ma? Som Riderko lopta. Od teraz. Vidíš ma? Skúsi so mnou zahrať futbal. Skúsi so mnou zahrať futbal. Haló? Skúsi so mnou zahrať futbal. Ja som vyletel z mapu. Zase ten ASMR s tým telefónom. Taký ASMR. S tým telefónom. Neviem ani čo si povedal, lebo nemáš slúchadka na sebe. Ahoj! Prečo tu je ty? Ja som Riderko hlava.
Takže ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite na like a odber, toto bolo veľmi krátke video a ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite na like, odber a aj shoutout na Readerka, lebo som ho spomenul v tomto videu. Čau!